dnešného videa a hrajeme Five Nights at Freddy's 1, je to úplne... No je to. No ale keď ste si všimli, nie sme tu všetky tri, lebo naša kamoška Ľudka mala niečo povinné na práci. A ešte jednu vecičku vám poviem. Bojíme sa jak malé deti. Jedno video sme už natáčali, to bolo pred chvíľou, čo zistili sme, že nenatáčame tak. Rozhodli sme sa pre vás natočiť ešte raz. Five Nights at Freddy 1. Trojka. Ideme trojka. Tretia noc. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Zapíname. Poďka začína. Dobre, začnem, ale pôjdeš ty potom. OK. A dole nohy, lebo... Dobre. Tam budeme taký nejaké... Áno, a Ale minulé nám mala Ivčíka ovariť pizzu, išlo nám, ale neprinesú nám ju. To začína. Pohoda. Nevyskeme to len hovor. Když ja budeme piatu hľadali, tak nám bude hovoriť Freddy sám. Tak už mám lebo ešte nám ani nespíham. A už hovorí. Haló, haló. Ale to... Počúvaj, tento zec je gitarista, teda tu nesie koláčiky a Freddy spieva. Ale diváci... Vy to možno tak neprežívate ako my, keď my to hrajeme, dajte si to poriadne na sluchatka a pozerajte úplne blízko, obrazujte to. A bacha, nie, lebo my si nezaknete tých postavíčok, ako nám vyslašia, ale vy sa zaknete nás. Áno, to je najlepšie. Čakaj, daj tam, kde boli tuto hlavy. No, toto je vyletená a bola tým postavená. Áno, to vtedy, keď toto sa otočí, tak sa všetky postavia, aj toto. Daj. A to... Ticho. Nenajde ten ventilátor. To môže niekedy toto ísť podľa ako... To môže niekedy ísť podľa Freddy. To je iba... Koľko sú tu kúle? Super. To je ty hnusná Kuchynia. Čo, máš oslavu? Tak. Ako sa pozvala ľudí? A nás si nepozvala. Nás si nepozvala. Ježiš, nás nepozvala. Prečo vás nemajú? Pre Boha! Teraz objavíš? Ty hovno hnusné. Víš, ak sa tu kúkneš na tú chodbu, ona tu začne utekať, tu pôjde, vyskočí, tu dá hlavu a te vystraší. Toto tu má. No, Uvar nám pizzu! A nič viac! Nie, to nechceme. Už budem mať furt toto dvoje. Ani tvoje ksichty. To je vlastne to tá... Foxy, presne. A ona vlastne... Ona je tá najrýchlejšia z nich. Fakt, by asi vyhrala proti nich. Ona s tým zakývala. Mi sa to zdalo, keby že na mňa brkla. Neka som nakývaš, že nám to tú pizzu uľavíš. Aha, súhlasím. OK. Takže bojím sa jak malé decko. Ale ten strach ma preženie. Prvá noc, či prvá hodina a mám 66%. Bola by som dobrá, keby sme čeli odpovednosť. Čo je restaurant? Reštaurácia. Takže diváci, do komentára nám dajte, čo si myslíte, čo je to restaurant. Ja si myslím, že je to restaurant. Ešte jedna vec. Po tomto videu, ak uvidím aspoň na našom tomto videu aspoň jeden like, natočíme Five Nights at Freddy 3. Preboha. Ahoj, teraz. Zuby. Nebudeme veľa minúť, ako na zastavené. Budeme poplikať. Takže nie. Choď na kamery. Čo to za Foxy švajka? Preboha, páče nie. Piráte. Čo je? To bolo ha. Jak to môžem, že si to nevolili. Počka, už mi neadržím. Aha. Všetci oni šlieta? Dobre, takže zajac. Tu. Hľadám Freddyho. Takže 4 idú na mňa. Kde je Freddy?
Wybory, Freddy. Co? Gdzie Freddy? Diváci, ak nám dáte nejaký, do komentára nám dajte, čo si myslíte, sa mi zdá, čo že je to toto je Freddy. restaurants. Ja si myslím, že to je reštaurácia Parka, nie? Čo si to myslia, napíšte nám do komentára. Počkaj, fakt to není. Vôbec to není. Ale keď už tam budete v tom komentári, prosíme, dajte aj akú hru by sme mali hrať. Lebo my fakt nemáme žiadne nápady. Sandrina. Ani napadá. Hala. Táto hejtka poďte volať nie v batéku. Lebo, Hej. Oči, Freddy. to čo je? To Freddy. Freddy. Tak Ja to neviem. Ja sa kúknem na ňu. Cam. Kde je štvrtá A? Štvrtá A, my sme tu. Čtvrtá A. Kam? Keď sme štvrtá A. Číka sa vymyslí tu. A zajac. Páťa. Zajac nám zmizol. Nie. Lebo hej. Zase tu číka, jak sa bude poslať. Zajac je tu, ona je v kuchni. Počkaj. Tam je kuchňa. On za percentách. Fakt? Hej. A štvrtá noc, my to vyhrajeme. Nula. Máš nula baterka. Prepáčte, my toto furt robíme, keď vyjde. No čo sme sa dohodli? Magna Chcem pizzu. Freddyho. Lebo poznáme už všetky. Počkaj, to Freddy nás furt vystraší. To ten medvedík. A my furt, že to je zajac. No ja furt. Dobre. Bola štvrtá noc, takže možno ju vyhrajeme. Tak by sme mali prísť na 5. A nie. Neprežívate to ako my, fakt. Tak idem ešte ja. Uvidím spôsob vyúpať. Ešte sa tu tačíka pôjde. Očné budem mu vyskočili, keď to vidíte, diváci. Tak daj si ich naspäť. Ja si umriem. Tam Tam sa ma tak vyskočí. A boli by sme radi, keby nám dali aj komentár, aj akú hru by sme si mali dať od slavných youtuberov. Bože môj. Ale som Kde som bola? tu tak som bola. Ale ešte zapocila, keď to začne. Daj head kameru, aby si šetrila. Ostanem na jednej kamere. Na tejto. On tam není. Takže u mňa je a u vás není. Aha. Mal som obrany, vieš o tom? Zakúkni na ňu. Oh, shit. To je tá 1C. 1C. Boha, zadni, zadni. 1C. 1C. Haha. Ešte vám príde. A to bude hrozné. Keby sa dajú Ja tak... tam furt vidím taký obrys. Obrys. Takže.
sa bojím. Čo si to počula? A nezabudnite do komentára, čo si myslíte tejto restrum. Jo moje headka. Ona je pri tebe. Poďa, ona je... Čo ma ona zaksí? Ešte na živote nevystrašila, ne? Ja som zaistala na celú dobu, ja nie som... Situácia... Ja neviem. Ešte ja, Romanka a končíme fakt. Doma živa s týmto hrou a stiahneme si Freddyho 3 a budeme mať aspoň jedno. Dvojka nie, to je spôsob, chceš, aby ti ten chlapec ťa strašil. Nie. Ten chlapec toho nechcem ani s tými balónkami na ventiláciu. Ja sa bojím. Daj si dovoľ, ale bude ti lepšie. Čo? Keď ja nechám, aby si sa zakrývala, že keď nie, také fajné, keď sa bojím, vieš? Nemenia mi baterku, keď iba stojím. Tak diváci, ospravedlňte ma, ale ak nie som tu, idem sa len napiť. Ty ďalej hraj. Takže som tu sama. Okamžite poď sem, sa tu bojím. Oh my god. Ani ja tu nemám Foxy. Romanka, počuješ? Prav. Ahoj. A ovládam tú pizzu, konečne. Za tebou je taká krásna pizza, prečo nám z nej neotrhneš? Fakt. Počkaj, teba vystršila ona, keď si dala dole kameru? To ona mi dala dole kameru. Aha. Dobre, takže škom na toto. Čo ústej? Na toto škom. Pirátkou. To Ona sa... Ty si živý. Tvoje selfie do kamery. Ale neviem toho čaká. Ja tam furt vidím taký obrys. Obrys. Čo je obrys? Obrys to je. Má fialové oči. Hej. A špinavé zuby. Ona má vlastne toto. Ona má také čísločky. Nie, ona má rovnátka. Na gitare. A ty... A chýba tu... Zahraj nám niečo na gitare. Ja sa idem ešte raz napiť. Ty si aké by že nedorobené, že furt chceš piť. No a ty poď už sem. Poď tu. Romana, poď sem, rýchlo. Bojíš? Hej. No tak. Že bože? Je tu. Naša Omanka. Som tu, ale idem sa asi zase napiť úplne. Nikam nejdeš. Prečo furt chodíš? Prečo nás nepozvali na toto? Nie, som za... Budem sa... Nie, Románka! Ježiš, to počekaj. Románi! Čo chceš to? Čo to je? Románka, poď sem. Románka, poď sem, ja sa tu fakt bojím. Idem. Ja si umrem, poď sem. Romána! Čakaj. Kto ku mne hovorí, poď sem! Počuješ to? Poď sem! Počula si to? Kto ku mne hovoril? Ja to bojím. Neotočaj nám to stoličko a daj si to láskami dole. Ty počuješ, že mi to nakryť. Ja si to dobre. Takže ide hrať naša. Nie! Ona Romanka. Už tam budem musela vychodať. A už je koniec, bude hra. Nech sa páči. Nech sa páči. To bolo dobré. New game. Opova sa. Nie no. Pík. Čo ti to povedal? Five Nights
Freddy. Another Freddy. Keby tu máš domky. Hej. Aha. Stiho ešte aj tú cestu. Aleluja. Nejde na to. Prosím, vôbec nie. Diváci, ja by som vás chcela iba tak vám povedať, že mám vlastný kanál, volá sa to Patricia 0405 a môžete sa na to pozrieť. Romanka, že si vyrába kanál. Ale Sama. ešte ho. Ale to tu je náš 3 spoločný, mám 2 kanály. Aj ľudská si už vyrobila, ale ešte nie. Číka je Hedka. Je to už dávno. Nezabudnite napísať, že čo je to Restroms. Čakaj. Restroms, čo to práve znamená? Restrum. Poďme. Restrum. Ako rum. Preboha. Na tej druhej strane furt číka tá hľadaj. Počkej, aké má fajné selfie. A urobte, či tak nemám. Odspedaj ťaha. Musíme to asi zavolať Kokomen. Takže, Kokomen TV, keď toto video kúkaš, tak prosím klik, aby si nám to pomohlo vyhrať, lebo ty som to zvyknutý. My ťa radi pozeráme a hlavne tie hororovky, jak ty ich natáčaš, nechápeme. Nechápeme vôbec. Ako ty môžeš vyhrať. Napríklad aj seriál Zika králem, tú no tak ja by som sa posrala. Neviem, božku, hovorím po česky. Všimla som si. Kde je tá hnusnočka? Kuchnite sa do kamery. To je pre nás. Počkaj, či pozrie. Už je to. Posunula sa do ďalšej. A kde je Zajec? Zajec vôbec sa chodí odíde. On odíde iba vtedy, keď mu to Freddy prikáže, oni vtedy obidvaja odídu. A to furt v 3. noci. Upadni, choď, Hedka, ideme. Nie, ale fakt, čakaj na 3. Jak sa to dostane? Jak sa to dostane? Už chodí celá, ja mám to. Čo sa ja to, aby som kričala, alebo aby sme to vyhrali. Aby sme to vyhrali, ale aj Čo je restroom? Čakaj, to Počkaj, čakaj, tu, čakaj, tam. Tu je na C. Či tam máš líčku? Dobre, sa tu. Dobre. Topi. Dej. Dobre, že si to končila. Viete čo, asi počkej chcela povedať. Preboha, ja už taká si super. Nezabudni tu. Uvar nám pizzu. Áno. Áno. Uvar nám pizzu. Sa rýchlo vyplatí tu, no tak neporadí. Ale ona má furt palce. Nezatváraj to furt. Paťa. Ešte si musím. Vysmakelo.